Ahojte priatelia, zdraví vás kanál Amles. Ak sa vám bude videjko páčiť, budem rád za každý odber, like alebo komentár. No a v dnešnom videjku vám chcem predstaviť túto motorovú pílu značky Ruris RM540. Výrobca ju odporúča na rezanie hrubšieho dreva, na prípravu palivového dreva alebo do stavebníctva. Píla má výkon 3,6 koňa, obsah valca 54 kubických centimetrov, obsah palivovej nádrže 0,52 litra, obsah olejovej nádrže 0,25 litra, pomer miešania benzínu a oleja v mierke 1:40, dĺžka lišty je 50 cm, no a delenie reťaze 3,25 s vodiacou drážkou 1,5 mm, váha je 5,7 kg čistej píly. Ruris je rumunský výrobca s 33-ročnou tradíciou a je to gigantický výrobca poľnohospodárskej a záhradnej techniky. Na slovenský trh prišla táto značka v polovici roku 2022. Mám tu 54-stranový katalóg, no a nájdete tu kultivátory, kosačky, výžinače, krovinorezy, motorové píly, čerpadla, domáce vodárne, vysokotlakové umývačky, elektrocentrály, ohrievače a iné výrobky, takže ja vám tento katalóg zhruba nafotím. Na konci videa si ho môžete pozrieť. No, poďme sa pozrieť aj na pílu. Motorový olej do dvojtaktných motorov. Reťaz značky Ruris s delením 3,25. Je to hranatá reťaz. Ďalej tu mám reťaz Oregon. Takisto delenie 3,25. Toto je oblá reťaz. cm lišta značky Oregon s vodiacou drážkou 1,5 mm. Návod manuál. Tu sú detailné informácie o tejto píle. Ďalej tu mám lištu značky Ruris. Takisto 50 cm, vodiaca drážka 1,5 mm. No a samotnú pílu, ktorú musím kryť na lištu. Ja osobne som sa na túto pilu veľmi tešil, hlavne dizajnovo sa mi veľmi páči. Teraz vám ju predstavím dopodrobna. Pozrieme sa samozrejme aj do spojky. Zaujíma ma hlavne štartovanie, aký je tam systém, takže mám filter. Bude to trošku podrobnejšie predstavenie. Návod je v slovenskom jazyku. No a píla je pôvodne dodávaná s lištou Oregon. K tomu patrí reťaz Oregon. No ja som dostal od výrobcu aj lištu Ruris, aby som si vyskúšal originál značku s originálnou reťazou. Takže poďme na tú podrobnejšiu ukážku a predstavenie. Je krásne zladená, páčia sa mi hlavne tie farby. Píla má hliníkové bloky motora, kľúč umiestnený v spodnej rukoveti.
Jedna reťaz je z plastu, šroby sú zablokované proti vypadnutiu ako u značky Styl. Náhonové koliesko je s delením 3,25, má 7 zubov. Ja som zvedavý hlavne na spojku. Takže takto vyzerá spojka. Spojku by som prirovnal s riadom spojke z motorovej píly Dolmar. Vzduchový filter mne pripomína vzduchový filter zo starších píl Husqvarny. Mal som Husqvarnu 372, takže tam bol podobný filter, len iných rozmerov. V píle sa nachádza karburátor Valbro, ktorý sa používa u svetových značiek. Hliníková rukoveď, odpruženie pružinové, tu je jedna pružina, ktorá je upevnená na valci. Druhá pružina je na spodnej časti. A tuto vyzerajú byť len gumové dorazy. Tretia pružina je schovaná tu vo vnútri. Idem sa teraz pozrieť aj do tejto časti. Sú tu 4 skrutky. Takže takto to vyzerá znútra. Toto sú kovové západky. Toto je plastové. No a je to vybavené easy štartom. Za týmto veľkým kolieskom sa schováva jedna pružina, ktorá vracia šnúrku a rukoveď. A v tomto koliesku menšom sa nachádza silnejšia pružina, ktorá pomáha pri štartovaní. Takže štartovanie je veľmi ľahké. Pila je vybavená bezpečnostnou páčkou, ktorá blokuje pridanie plynu. Takže až po stlačení tejto páčky sa dá pridať plyn. Ovládanie sidiča je na ľavej strane. Pri štartovaní studeného motora sa páčka sidiča otočí do štartovacej polohy. Zatlačí sa aj toto tiahlo. Je to klapka na pridávanie plynu. Pri prvom odpálení sa vypne sytič. Klapka, ktorá je ovládaná plynovou páčkou, stále drží svoju polohu. No a pri naštartovaní je to tzv. Polplyn. No a takýmto jemným ťuknutím sa páčka cez systém pružín vypne a píla beží na voľnobežné otáčky. Túto funkciu štartu zapína sytič automaticky. Pri vypnutí sytiču páčka ostáva stále v tejto polohe. Pri stlačení plynovej páčky sa vráti všetko do pôvodnej polohy. Môžeme si dať dolu aj tento kryt. Takto vyzerá systém brzdy. Píla je vybavená mechanickou brzdou na zastavenie reťaze. Pri aktivácii brzdy cez tento mechanizmus silou tejto pružiny sa stiahne tento pás. Ktorý svojou silou ovúpne
bubon spojky, na ktorom je reťaz a automaticky sa reťaz zastaví. Za spojkou sa nachádza hliníkové olejové čerpadlo, ktoré slúži na mazanie reťaze. Zo spodnej strany je možné nastaviť prietok oleja. No a toto čerpadlo je poháňané cez plastový šnekt. Takto istoto má riešené aj pila Stihl. Podobne aj tento systém brzdy je rovnaký ako u značky Stihl. No a nechýba ani bočné nastavovanie napínania reťaze. Tento systém je tiež rovnaký ako u značky Stihl. Píla je vybavená aj hliníkovým zachytávačom reťaze. Pri páde reťaze z lišty tento kus hliníka zachytí reťaz a ochráni tým zadnú časť píly alebo vaše nohy. Skrutky na nastavenie karburátora sa nachádzajú na pravej strane, ale karburátor bol nastavený vo výrobe, takže nie je potrebné nič nastavovať. Jedine túto značku T. Toto šroubou sa nastavujú voľnobežné otáčky. Na vypínanie motora je tu malý červený vypínač, stačí do neho len ťuknúť a vráti sa späť. Po vrchnom kryte vzduchového filtra je takáto plastová západka, ktorá sa dá vybrať. Má v sebe otvor, no a po otočení to slúži pri studených štartoch alebo zimnom období, kedy sa od válca dostane do okolia karburátora teplejší vzduch. Všimol som si, že sa dá jednoducho dať dolu aj tento plastový kryt, takže trošku detailnejší náhľad. Uzáver benzínovej nádrže je plastový na závit. Takže to by bolo zhruba všetko, viacej to rozoberať nebudeme. No a kým to ja poskladám, vy si môžete pozrieť zo pár obrázkov, ktoré mi poslal výrobca a môžete tak nahliadnúť do motora a súčiastok. Niektoré náhradné diely na motorovú pilu Ruris sú dostupné už aj na Slovensku. Ostatné náhradné diely sa momentálne naskladňujú. Ak náhradný diel nie je dostupný na sklade, dodanie trvá zhruba 1 až 2 týždne. Takže nezvyšilo sa nič. Hodíme si tam lištu. Stanovací šrob na napínanie reťaze je z bočnej strany. To je super. Čo poviete? Už len namiešať benzín s olejom a pôjdeme na prvý štart, ale tento prvý štart si vychutnáte až v druhom videjku. Ak sa vám toto videjko a predstavenie motorovej pily Ruris páčilo, budem rád za každý like. Samozrejme ma poteší aj komentár, no a ak ste na mojom kanáli noví, budem rád za každý odber. Môžete sa tešiť na viacej videí s touto pilou. Budem ju používať a testovať v ťažbe. No a nakoniec si môžete pozrieť zo pár produktov od firmy Ruris, ktoré vám teraz nakoniec videjka pustím. No a týmto vám ďakujem za sledovanie tohto videa a vidíme sa
v ďalšom videjku. Ahoj. Ďakujem firme Ruri Slovensko za príležitosť vyskúšať a otestovať si túto motorovú pílu.